sobotu 13. októbra sa v Holíči po troch rokoch opäť konal slávnostný akt udeľovania sviatosti birmovania. Kostol svätého Martina a jeho priľahlé vonkajšie priestory sa aj tentoraz zaplnili stovkami veriacich. Doprevádzaní svojim birmovným rodičom, ale i súrodencami či najbližšími príbuznými sa tejto slávnostnej kresťanskej udalosti zúčastnilo v tento, pre nich tak významný deň, opäť vysoký počet detí, birmovancov z Holíča a blízkeho okolia. Ako vieme, sviatosť birmovania je jedna zo siedmých sviatostí, ktorú cirkev ponúka predovšetkým mladým ľuďom, aby im pomáhal Boh pri riešení životne dôležitých otázok, otázok, ktoré sú rozhodujúce pre ich budúcnosť, aby sa vedeli vyvoliť dobrého partnera, aby sa vedeli vyvoliť správny smer života, aby vedeli určiť stupnicu hodnot, ktoré v živote budú stretávať, aby sa vedeli jednoducho orientovať správnym smerom. Slávnostnú svetú omšu slúžil pomocný biskup Bratislavsko-Trnavskej arcidiecézy Monsignor Vladimír Filo a na slávnosti boli prítomní aj takmer všetci kňazi z Kalického dekanátu i blízkeho okolia. Pre všetkých prítomných birmovancov, deviatakov a stredoškolských prvákov bola tohtoročná 2. októbrová sobota ďalším významným dňom v ich kresťanskom živote. Po prijatí prvého svätého prijímania a takmer celoročnej teoretickej duchovnej príprave tu v sobotu prijalo sviatosť birmovania 198 detí z Holíča a filiálok, Popudinských Močidlian, Trnovca a Kátova. Kostol svätého Martina bol teda po troch rokoch od 3. októbra 1998 opäť svedkom tejto slávnostnej udalosti. V ďalšej budúcnosti sa však tento chrám Boží stane miestom udeľovania sviatosti birmovania už každé 2 roky.